Čaute ľudia, ja vás vítam pri prvom Let's Play z hry Minecraft a ja vás vítam, Alvin, pri novom svete z Minecraftu. Som tu trošku hral a vidíte ten biom. Wow, to je ale krásota. Dobre, no tak ja si dám do normálneho oného a môžete si všimnúť, že mám už postavený dom. No nie je to ešte postavený, ale mi môžete napísať do komentov, že kde si mám postaviť dom. Tu si mám postaviť dom, tu si mám postaviť dom, alebo nakoniec tam hore. Celkom hore. No, tak ja by som rád sa veľmi rád by som dostával tento dom. Môžem vám ukázať, čo mám v česte, ale nie je toho veľa. No, až na toto. Si to dám naspäť, aby som si urobil nový krompáčik. Krompáčik si môžem urobiť nový. Krompáčik si urobím. Máme krompáčik už. Krompáčik si dáme tu, kožu dáme sem a nič. No dobre, tak ja môžem pokračovať, to sa môžete si všimnúť za chvíľu, že tu sa mi vypálilo sklo. No, dobre, to sklo už mi na nič netreba, tak YouTubery, ale nie, dám si to naspäť do čestu, napríklad, keďže mi to trebalo na niečo. Dám si to naspäť do čestu a uvidíme, čo bude nám treba s tým. Počkajte, ja sa prisuniem trošku viac k stolu, lebo už tento let's play natáčam druhýkrát a nedopadlo to veľmi dobre. Čo tu robí netopier? A čo to sú tak dvere? Ja to reportnem. Aby tvoja mama krivo srala. Tak. Prekrásne. Ešte skúsim toto. Tak. Výborne. Tak. Pekne. Ešte si urobíme striežku. Striežku si urobíme. Striežku. Ferkoko, ferkoko. Tak si to spravíme a spadol som, no dorite, tak ja to môžem srať. Už zapadá slniečko. Jej. Kým vieš snímať, tak máš nádej. Kým vieš snímať. Tak, prekrásne, výborne. Si ako bublina, nechcem robiť reklamu, ale tá pesnička baví ma. Tak, výborne. YouTube money. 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 Si ako bublina. No, ako to spravím tú strechu vydrbanú. Dám to tak. Toto zbúram, lebo nebudeme mať kočky na dostávané strechy. Ne. Budeme si točiť dneska aj dotu. Mi môžete napísať do komentárov, či budete chcieť, aby som natočil aj Team Fortress. Ja budem len veľmi rád, keď mi budete môcť napísať, že čo budem môcť natáčať. A ja budem veľmi rád a budem potešený. Potešený budem. Dobre, ja už nebudem rozprávať ako blbý a idem sa vyspať. Chcel som sa pozrieť do čestu, ale chcel som spať. To ma nenapadlo, že to je príliš malý to tento dom. Keď sa vám to páči, dajte like, odberete a čaute. Ale nie. Dobre, no tak ja by som si tu dal vecičky. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Faka maka faka haha. Motherfucker. Čakať 4 mi treba. Už máme 4 teraz, tento doničíme už toto drevo, keď nám netreba ho. Tu si pustím. Tak,
Ale to je nepekne toto. Nie je dobré. Neslobodno tak robiť toto. Musím dať pekne, rovno, prekrásne. Na čo mám tie dvere, lebo ja debil som sa pomýlil, klikol som to viackrát na to. No, viete, to som ja proste, to som ja. Nezazlievajte mi to zase tak. Tak, dobrá robota. Zoberieme si postiel. A tu si drbneme dačo na zem, napríklad tak hlinu. Drbneme si hlinu na zem a pustím tu sebe rýchlejšie toto. Počkať, tak, dobre, dobrá robota. Neviem beatbox, ale ja si spievam ďalej. To som dodrbal. Jak to spravím len? No, jak to spravím? Ako to spravím? Ne. Ty suka. Tak, jej, prekrásne. Tak si to tak do lesa. Toto si dám tak. A môže byť, či nemôže byť? Asi nemôže byť toto tak. Ale môže, čo ne. Len tu odrbujú malé peniaze. Si dám tu ešte tak. Tak, máme pec. No dáme si tam ešte, čo ešte dáme si tam. Dáme si tam ešte, čo ja viem, dáme si tam ešte raz crafting table a pec. Napíšte mi do komentárov, už som to spomínal, že kde sa mám presťahovať, tu máte celú mapu, môžete mi povedať, kde sa mám presťahovať. No, viete už. Nie, ale nie. Buď tam, tu, tam, tu. A sakra. Dobre, tak ma ospravedlňte, ja sa pozriem, ako dlho už nahrávam. Tieto diely budú dlhé 10-15 minút, tak nemám čas, lebo mám blbý mikrofón a niekedy ma ani nepočuť. Už si šetrím na nový mikrofón, či už šetrím na nový mikrofón už. Tak, dobrá robota, tak. Fajnová vecička. Tak, no, prekrásne, to tu máme, utulné, to tu máme. Utulničko, more. No, a kde si drbneme tie torče? Asi si to drbneme tu okolo domu. Tak si to drbneme pekne. Tak si to drbneme a budeme natáčať ďalej. Dobre, tak ja si toto odložím. Postiel si drbneme. Kde si drbneme postiel? Tu si drbneme postiel. Je to také maličké, ale to nevadí, ideme nájsť ovce, aby sme mohli mať druhú postiel. Ja som červená čepočka, neviem, kde sú ovce, nájdem ma vlčík a zjem ma. Mohli ste si všimnúť, že také let's play nikdy neboli, ale trochu mi šibe. Tu sú ovečky. Dobre, začneme od najbielšej, lebo nie sme rasisti. Poď sem, ty suko. Opa, sorry. Dobre, tak. Ideme. Ale to fejsty vyzerá. Nehovorte mi, aby ste tomu nedali, ide do diery. Ja by som nedal. What the fuck, tam je strom. Tam je stromik, počkajte, ja sa pozriem, ako dlho nahrávam už. Dobre, ja už ani neviem koľko, už jak dlho, 9 minút nahrávame už. 9 minút už nahrávame. Dúfam, že to bude kvalitný let's play. Lebo keď ne, tak ma drbne o zem a už sa nezobudím. Dobre, tak v týmto let's play nič nebolo. A nie, to bude na piču. Vyspíme sa, nejde.
Ale môžete uznať, že to je kvalitný domček. Taký pekný. Tu si drbnem všetko tu. Dám vypekať mäsko. Urobím si nejaký mečík, aby som sa nedrbol o zem, aby som sa nezabil, keď ma budú naháňať zombivci. Dobre, a ja si ukraftím ešte, no krompaček máme tady, a ešte sekírku si ukraftíme, aby nám netahalo na vajíčka. Tak, dobre, a ideme sa tam pozrieť, keď tam zomriem, tak zomriem, to čo bude krizanúce, čo nám dáme sa vypekať tu. Počkaj, tu máme uhlíčko, rozdelíme to, hej, ale tu je viac. Copyright! Žiadny copyright, ja som debil, aj budem. No, rýchlo, vypekajte sa na masičko, tých rezník, nice. Tak my si počkáme ešte, dokým sa nám vypečú nejaké rezníky. Ja si idem radšej zabehať trošku. Idem to pozabíjať. Kravovrach. Nie, počkajte, momentík. Zdechla, suka. O, nejaká morská príšera. Dušan Plastika, pozdravujem ťa, a Jarku Mlinarčík mi napíš do komentu, že či pôjdeme si zahrať Minecraft. A ja budem veľmi rád, keď mi dáš like. Dobre, tak to mi stačí, už toto si zaberieme, ukraftíme si nejaké teričko, lebo máme holé prsa. A to sa bojíme, aby nás dievčence nevideli. Dobre, tak my ideme už hore sa pozrieť, čo to tu je za blbosť. A ja sa pozriem, ako dlho už nahrávame, keď to bude viac než 15 minút, tak ja to vypnem. Ale nie, ideme sa tam pozrieť do tej jaskyni, ale aj tu máme jaskyňu. Dobre, tam pôjdeme neskôr. Sa chcem ísť tu pozrieť, čo tu je. Láva, všade je tu láva, ale ja si myslím, že to je Extreme Hills. Ty vole, tu si asi, tu. Ja som spadol a zlabil som si nohu. Ale nie, ideme nazad hore, ideme hore. Dobre, ja to drbem, poďme tam ďalej potom. Dobre, ideme domov a ukončím túto epizódku spadnutím do diery. Ale nie. Utopením sa? Ale nie. Spadnutím, zlomením nohy. Musíme si na nejaké prevázek, nemáme. Dobre, tak ja sa s vami lúčim pre tento dnešný let's play. Keď sa ti video páčilo, daj like. Keď sa ti video nepáčilo, mňa to neserie. Dobre, čau.